Najbližšie Na telo bude špeciálne. Jeho témou je totiž koronavírus. Budeme hovoriť o tom, čo je pravda a čo sú naopak mýty. Aj o tom, ako je štát na ochorenie pripravený. Chceme nakúpiť všetko možné, čo sa momentálne na trhu vyskytuje, aby sme vedeli testovať čo najväčšej možnej miere. Našimi hostiami budú infektológ Vladimír Krčméry, bývalá ministerka zdravotníctva Andrea Kalauská a favorit na budúceho ministra Marek Krajčí. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.